so veliký za pol nohta. Tak uzelo som mi cený, da čudi se zakaj. A če zagledaš kakšnega nikar jih ne izdaj. A če zagledaš kakšnega nikar jih ne izdaj. A če zagledaš kakšnega nikar jih ne izdaj. Odtok. Nolík, pomôž mi, ventilátor na počítači potrebuje oprášiť. Teraz nie, ja a Tomáš spolu maľujeme kartu pre jeho rodičov. No ty chúďatko, musíš byť ale unavený. Čau, Simka. Som veľmi rád, že ťa vidím. Mám otázku. 12. výročie, to číslo sa píše spolu alebo oddelenie? Vieš ty čo? Napíš ho ako číslicu a jednoducho k nemu pridaj koncovku T. Aha, jasné. Ale najprv si vymením vodu. Hneď som späť. Mama si tu nechala svoj prsteň. Wow, nie. Nie, čo som to spravil? Zničil som špeciálny deň mojich rodičov. Kde? V kúpeľni? Našiel som tam mamin prsteň a padol mi do umývadla. Určite ho voda odplavila niekam preč. A je celý deň pokazený. Nikde sa neodplavil. Nevieš predsa, ako funguje odtokový sifón? Ako funguje čo? Odtokový sifón je špeciálna zahnutá trubica pod umývadlom. Voda tečie z kohútika a prúdi dole do odtokového sifónu. Následne putuje až do kanalizácie. Potom, čo vypneš vodu, nie všetka sa odplaví preč. Časť nej ostáva v sifóne. Slúži na to, aby zabránila smradu z kanalizácie preniknúť až do domu. Keďže je prsteň oveľa ťažší ako voda, ak ti náhodou spadne do odtoku, neodplaví sa preč. Ostane dole na spodku sifónu. To znamená, že máme stále šancu? Áno, ale ako ten prsteň vytiahneme? Kto vie? Ja plávať neviem. Nič sa ty neboj, mám to pod kontrolou. Máš nejakú šnúrku? Mám jej veľa. Tak ju prines, ja sa hneď vrátim. Tak toto nikdy neupravím. Potrebujem svoju zváračku. Papus, potrebujem si na chvíľu požičať tvoj batomat. To je ale náhoda. A ja ho práve potrebujem. Masia, požičiam si teda tvoj batomat. Čože? Hneď ti ho vrátim. Kam to ideš? Dávaj si na seba pozor, drahá. Ako vám už meno napovie, pomocníčkovia sú na tomto svete, aby pomáhali strojom a zariadeniam. Ale stroje sú veľmi veľké a pomocníčkovia veľmi malí. Nezaobídu sa tak bez svojich pomôcok. Kedysi dávno pomocníčkovia pracovali s hocičím, čo im prišlo pod ruky. Malé pierka, šňúrky, špendlíky. Teraz však majú batohy známe ako batomaty. V jednom batomate nájdete všetky možné pomôcky. Stlačíte jeden gombík, batomat sa rýchlo roztočí a vystrelí vám hák či magnet, dokonca aj padák. Ale predtým, než jeden dostanú aj deti, musia chodiť do školy. Usilovne sa učiť a prejsť všetkými skúškami. A čo teraz? Chceš ísť dole len s týmto? Nie len s týmto. Ale aj s týmto. Áno, presne tak. Keď zatiahnem za šnúrku, vytiahni ma hore. Chce ti povedať, že keď zatiahnem za šnúrku, vytiahni ma hore. Chápem. Práve povedal, že chápe. Nemusíš opakovať to, čo povedal on. Povedala, že nemusím opakovať to, čo povieš ty. Simka, Nolík, ďakujem. Zachránili ste tento deň.
Presne na to sú pomocníčkovia. Chcem povedať, že presne na to sú pomocníčkovia. Tom Tomáš, s kým sa to tam rozprávaš? Vrátila sa tvoja mama. S nikým. Premeníte sa na pomocníčkov? Chcem sa niečo spýtať. Zabudol som, mám napísať číslo 12 spolu alebo oddelenie? Napíš ho ako číslicu. Máte pravdu.